zápas so šťastným koncom, áno. Sme na penalty postúpili. Pred zápasom som hráčom hovoril, že sú takéto zápasy pohárové, že aj keď sme boli v roli favorita, to nič neznamená. Vedel som, že Šamorín bude behať, bude sa snažiť, budú mať kvázi domáce prostredie. Bol som pozrieť ich v nedeľu na zápase, kde samozrejme dneska podali diametrálne odlišný výkon, hrali proti Slovanu a tá motivácia je vždy veľká, čomu gratulujem k výkonu, pretože mužstvo výborne pripravil. Naopak, my vieme hrať lepšie, len bývajú v živote aj vo futbale také momenty, keď vám to nejde. Ano, a s tým sa musíme vysporiadať, musíme sa dobre pripraviť na Trnavu, a to bude zase iný zápas s iným nábojom ligovým, derby, takže spokojný som s postupom, samozrejme stalo to nervy a dá sa povedať, že super mal čistú šancu na 2-1, keď daje, myslím si, že po zápase, ale tam nás Trnavský podržal fantastickým zákrokom a naopak my sme také pološance nevyužili, tam chýba väčšia kvalita a aj samozrejme taký kľud momentálne, že som nedvíhal hlas, lebo som čakal takýto zápas. Hej, že v tej situácii, ktoré sme boli, že prakticky sme 4-krát remizovali po sebe, čo by sa Slovanu nemalo stávať, ale v živote sa to stáva, stalo sa to a s tým sa musíme vysporiadať. Musíme, verím, že začneme s Trnavou víťazne, že sa to otočí v náš prospech, pretože tí hráči, pokiaľ sú koncentrovaní a tak sú dobrí. Jakmile si trošku povolíme, alebo super hra na hrane svojich možností, tak máme s tým problém. Čiže musíme sa... Máme ťažký program. Ano, máme doma Trnavo, hráme Bazilej, čo bude ešte ťažšie. Čiže uvidíme. Ja verím, že sa s tým vysporiadame. Treba myslieť pozitívne a som rád, že máme pohár za sebou a sústredíme sa na ligu momentálne.